Školský rok nám pomaly začína a teda prihlásili ste aj vy vaše dieťa možno do nejakých voľnočasových aktivít, čo sa mimo školy týka? Zatiaľ nie. No, myslíte... Také krúžky niečo, alebo no, také? Jasne, chodí na futbal. No. Takže chodíš na futbal? Ja ešte na plávanie, ale tam teraz nechodím. Teraz sú prázdniny, ale počas školy budeš chodiť. Ja ešte nechodím. A baví ťa to? Baví. A čo viac, plávanie či futbal? Ešte chodím aj na tenis, ale ten ešte menej. Ten najmenej chodím. A ešte nie som aj naučený dobre, lebo mňa tam pozval moji dvaja kamaráti. Ale tak naučíš sa. Tiež bývajú na Piešťanoch. Tak ale naučíš sa, o tom to je. A stalo sa ti niekedy, že by sa ti nechcelo ísť na futbal, alebo tam chodíš práve že rád? Niekedy... Keď musím, tak ja tam pôjdem, ale keď nemusím, tak... Tam nepôjde. Tak si môžem rozhodnúť, či tam nepôjdem, alebo pôjdem. Tak skúste povedať vy, ako to teda je, že chodia tam deti s radosťou, alebo teda je to niečo, čo ich... Väčšinou tam chodia s radosťou. Samozrejme, keď sa darí, tak je radosť väčšia, keď sa nedarí, tak to nie je až taká radosť, ale zase tak my ho nenútime, aby tam chodil. A chodilo vaše dieťa vyslovene možno na nejaký krúžok, ktorý ho nebavil a sa odhlásil a zistil, že to nie je nič pre ňo? No... Na hokej. Áno, takže si už vyskúšal také niečo a zistil si, že ťa to vôbec nebaví. Bol som v ňom strašne zlý, lebo najviac som padal. Tobiaško sa z neho odhlásil druhý. Tak našiel si sa vo futbale a možno v tenise a treba vychovať... Aj Tobiaško na ten futbal išiel. Mm-hmm. Ale ešte ani nechodí ani na tenis, ani na plavko. Chodí na beh. A tak možno s teba bude dobrý futbalista, tak to je dôležité. No. Školský rok sa nám začína, tešíte sa do školy? Ani veľmi nie. Mm-mm. No, ale tak už keď do školy sa chodí, teda musí a navštevujete aj nejaké voľnočasové krúžky po škole? Máte nejaké záujmové krúžky? Aké? Angličtina, plávanie. Mm-hmm. Tancovanie. Tanečný krúžok. Tanečná počítačové. A baví vás to? Áno. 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 A navštevujete to, predpokladám, po škole, že? A už sa vám aj stalo niekedy, že sa vám nechcelo ísť? Ani nie. Uh-huh. Hej. Tak predsa len je to po škole, možno iné deti behajú vonku a užívajú si voľný čas, ale vy teda navštevujete krúžky, že vás to baví a možno by ste sa aj v budúcnosti chceli stať tým, čo navštevujete tanečníčkami alebo tak? Áno. Ja ani veľmi nie. A čím by si chcela byť, prezradná? Ani neviem. Tak to máš ešte dosť času na rozmýšľanie, že? Chodili ste na nejaký krúžok niekedy, ktorý vás vyslovene, že nebavil a ste sa z neho odhlásili? Lebo aj to bolo veľa času, vám to zaberalo, aj to bola nuda možno. Ani nie. Tanečná. Tanečná. Čiže tiež si chodila na tanečnú a potom si zistila, že teda nie je to, čo by si chcela. Hej. Áno. A ty si mala nejaký taký krúžok, ktorý ťa nebavil a odhlásila si sa z neho nakoniec? Nie, takže si vyberáte len to, čo vás baví a kam chcete chodiť, že? Máte deti, alebo teda deti vašich detí, alebo keď ste mali deti malé, navštevovali nejaké záujmové krúžky, voľnočasové aktivity po škole? Ak áno, aké? No futbal väčšinou, všetci traja. Mhm. Mhm. Takže to nebolo také, že naozaj, keď tie deti už mali po škole, že chceli mať voľno, že zase musím ísť na ten futbal, bavilo ich to? No určite, hrajú doteraz, hrajú obidvaja, teda všetci traja tak. Mhm. Takže máte pocit, že je dobré, keď deti si majú z čoho vyberať? Aj v tú hodruši sú nejaké voľnočasové aktivity, viete o niečom? No ja neviem takto, nemám povedať. Neviem. Máte deti, alebo teda možno aj vnúčatka, navštevujú nejaké voľnočasové aktivity? Školský rok sa nám blíži, rozbieha, rodičia ich prihlasujú do nejakých krúžkov, ak áno, do akých? Tak čo ja neviem. Vy keď ste mali deti, prihlasili ste ich, alebo oni mali nejaký záujem o niečo? Čo robili? No, chodili do pionierského tábora v tom čase a teraz tieto tiež chodia do tábora.
Je to moje vnúčence, no. Čiže to není pre nich také obmedzujúce, že chodím do tej školy a ešte musím svoj voľný čas tráviť niekde? Nie, nie, chodia na krúžky, však na taneční vnúčka chodia. Ináč vnúkte na fotbal a... Tak vy ich podporujete v tomto? Áno, ďakujem pekne. Synček je už školáčik? Prihlásili ste ho aj tento rok možno do nejakých voľnočasových aktivití, mimoškolských, Hagano, tak do akých? Ani nie, pretože nakoľko obidvaja s manželkou pracujeme, takže nebolo na to času. A čiže navštevuje družinu po škole? Áno, samozrejme. Takže aj to je niečo také, že aj tam tie detičky trošku zamestnávajú. A keď by som sa mohla spýtať, je nejaký krúžok, ktorý by si možno ty chcel sám navštevovať? No ani nie. A nebaví ťa nič také? Nie. Ani futbal? Ani ten. A čo ťa baví? Skúsme sa takto spýtať. No ani keby nič nebavilo. Škola ťa baví? Ani veľmi nie. Tešíš sa do školy? Ani nie. Ty si optimisticky naladený, dobre. Keď boli vaše deti malé, mali vtedy možnosť, ak si vyspomínate, navštevovať okrem školy aj nejaké zaujímavé aktivity, nejaké krúžky? A kde ste ich prihlásili, alebo kde sa oni sami? Ja som z Loznici. Dcera mi chodila na umelecku, ona má vysokú školu spravenú na masáž robia. Ako to povie? No, porazte. No, maserka. Maserka, ale ešte má ďalšiu vysokú školu, ešte má ďalšiu vysokú školu. No, má tri školy, no a teraz ja sem môžem mysleť. Evka. No a teda, aké boli tie krúžky zaujímavé? Krúžky boli... Ako deti, teda, keď navštevovali, lebo toto už je asi týkajúce sa na prípravu povolania, ale keď chodili do základnej školy, pekne, ako pekne využívali? Malúvala, pekne malúvala, pekne vedela kresliť, vedela písať. No. Martin ten do futbalu, troška ako chlapec. No, ale to dávno bolo. A máte pocit, že dneska majú tie deti naozaj také využitie voľného času, že je tu veľa tých krúžkov? No tu Žarnovici ja nepoznám, ja som tu druhý rokom, no a nemôžem to vysvetliť, lebo nepoznám Žarnovicu, no je to skôr ako Voznica, ale... Okrem školy teda aj navštevuješ nejaké zaujímavé krúžky, ak áno, tak aké? Spev. A keyboard budem tento rok robiť. Takže chystáš sa prvýkrát po škole navštevovať aj hudobnú školu, alebo krúžok máte taký v škole? Nie, v škole nemáme, ale už idem druhý rok. Takže po škole, takže nevadí ti, že ten svoj voľný čas, teda nebudeš chodiť von, ale teda na hudobnú? Nevadí. A aké máte možnosti vo vašej škole? Máte tam aj nejaké možnosti, nejakých krúžkov, máte nejaký výber, že čo sa dá robiť? Nie. Máte tam nič také, ani nejaké také ručné práce, ani malovanie? No to máme. A do ktorej školy chodíš? Do druhej. Áno, a tu v Žarnovici? A ktorá škola? Cirkevná? Nie. Alebo tá veľká štátna potom? No, tu pri škole. Takže hudobná. No a myslíš si teda, že v budúcnosti, čo by si chcela robiť, keď chodíš na tú hudobnú, baví ťa spev, hranie? Spev. Chcela by si byť speváčka? Čiže tam musí byť nejaká disciplína, že? Musíš chodiť pravidelne na tie nejaké tie tréningy. Stalo sa ti niekedy, že sa ti nechcelo ísť? Málo kedy. Ale niekedy sa stane. Alebo tam chodíš s radosťou. S radosťou. No, výborne, super.